Kde máš nožtík? A kde máš vlásky? A kde máš pusinku? A zúbky? Tam máš aj zúbky? Kde máš zúbky? Ukáž. Tam. A uško? Kde máš uši? Tam. A oči? Tam máš oči, áno. A kde máš ručičky? A pršteky? Tam máš pršteky? Tam, áno, tam máš. A kde máš nožičky? Tam. Áno. A kde máš brúško? Tam, áno. A ako robí havo? No ako robí havo? Ukáž. Ako šteká havinko? Hav, hav. Tak robí havo? No ako robí havo, ešte ukáž. Tami. Ako šteká havo?